Vážená pani komisárka, Európsky dvor auditorov má rozpočet 140 miliónov eur ročne. Za toto dostaneme jednu správu, ktorá nemá vplyv prakticky na nič a okrem toho ešte aj nejaké podnety z podozrenia z korupcie, ktoré sú podané na OLAF. Za rok 2014 Európsky dvor auditorov podal 14 podnetov na OLAF. To je presne toľko, koľko som podal ja. Jeden europoslanec som tiež podal za rok 14 podnetov. A práve v eurofondoch je obrovské množstvo korupcie, lebo ľudia tieto peniaze si myslia, že padli z neba. Považujem za výsmech všetkým európskym daňovníkom, ak Európsky dvor auditorov s rozpočtom 140 miliónov eur podá za jeden rok 14 podnetov, pričom korupcia existuje prakticky v každom jednom projekte. Samotný Európsky dvor auditorov je najlepší príkladom plytvania peniazmi európskych daňovníkov. Ďakujem. Mulțumim.